Zdravím všetkých hráčov a hráčky, vítam vás pri ďalšom zhrnutí noviniek z hry Elite Dangerous. Máme tu náš štvrtý update tohto roku, ináč povedané Chapter 4, Beyond Series alebo update 3.3. Toto je bez pochyby najväčší update, ktorý hra dostala tento rok a samozrejme je zadarmo pre všetkých, nič nemusíte kupovať, nič nemusíte platiť. Tak začneme. Bola zmenená celá exploration technika, potom už nemusíte lietať ku každej planete, aby si ju oskenovali, takisto bol integrovaný klasický discovery scanner do vašej lode, takže máte voľný slot. Potom môžete planety mapovať a keď ju zmapujete a predáte dáta, tak sa na ne objaví, že bola zmapovaná prvýkrát vami. Princíp skenovania je úplne nový, je veľmi jednoduchý, naučíte sa ho za 5 minút a momentálne ho môžete vidieť na obrazovke. Nebudem to popisovať viacej do detailov, na to si pozrite iné tutoriály. Čo sa týka exploration, takisto bola pridaná nová možnosť, ako si pozrieť systém. Môžete už vidieť všetky planéty na svojich orbitách, vlastne okolo hviezd, celý systém vidíte v 3D. Ďalšou veľkou novinkou, ktorá sa páčila a zároveň aj nepáčila niektorým hráčom, boli zmeny v lightningu a takisto na planetách. Vývojári vlastne prerobili celý lightning model, čiže všetko vyzerá trošku inak, všade sú lúče a v prstencoch je zase hmla. Takisto bola pridaná night vision, čiže nočné videnie, pomocou ktorej nebudete mať problém sa zorientovať aj na tmavých častiach planety. Ďalej tu máme Codex. Codex je akýsi váš žurnál, nejaký denníček, ktorý môžete otvoriť pomocou pravého panelu. Obsahuje všetky vaše štatistiky, čo ste kedy kde robili, všetky audiology, ktoré ste našli, všetky vaše objavy a takisto obsahuje nejaký príbeh, nejaké veci z histórie, ktoré sú samozrejme všetky nadabované, takže ich môžete počúvať, keď explorujete. Je to fakt šikovná vec, ešte raz hovorím, otvoríte si pravý panel a hneď tam máte kódex. Je tam všetko info o hre, ktoré budete kedy potrebovať. Ďalej bolo pridaných kopec nových scenárov a ako scenárov myslím momentálne nové scenáre. To znamená, nájdete si signal source, jumpnete tam a je tam nejaká teta v Signvendery, ktorá vám povie, nie napíše, povie, je to všetko nadabované, bolo nadabovaných viac ako 3000 dialogov s NPCčkami. Takže tá teta vám vlastne povie, že potrebuje palivo, že či nemáte nejaké limpety a dá vám vlastne čas, kedy jej vlastne dojde life support, čiže vy máte nejaký čas ešte, aby ste došli na stanicu, zobrali limpety, prišli za ňou a vlastne dali jej palivo. Odmení sa vám stále nejako, niektoré veci sú možno aj dobrovoľné, ešte som to neskúšal, ale je to veľmi zaujímavé. Takisto tých scenárov je viacero a nenachádzajú sa iba na neznámych signal sourcech, ale napríklad aj pri veľkých lodiach, alebo bejskách, alebo aj v conflict zónach. A pri conflict zónach aj ostaneme. Celý systém Conflict Zone bol úplne prerobený, od teraz to funguje takto. Prijete do Conflict Zóny, zvolíte si frakciu, pre ktorú chcete bojovať a začnete sa striedať. V pravo hore môžete vidieť progres vašej frakcie, sú tam dva bary, jeden váš a jeden nepriateľský. Ten, ktorý prvý dosiahne maximum, vlastne vyhral tú bitku. Tým Conflict Zóna končí s tým, že vyhrala daná frakcia. Samozrejme jedná sa iba o bitku a o nejakú chvíľu sa zobrazí ďalšia Conflict Zóna niekde trošku inde, kde sa opakuje znovu ten istý systém. Počas toho, ako sú tie dve frakcie vo vojne, na konci vlastne vojny, na konci cyklu, frakcia, ktorá má viacero víťazstiev, vyhráva a pokračuje ďalej vo svojej background simulácii. Čo sa týka background simulácie, bolo zmenených veľmi veľa vecí. Frakcie môže byť odteraz v dvoch rôznych stavoch, takže všetko sa urýchlilo. Jednoducho odteraz levelovať si svoju frakciu je ešte väčšia sranda. Tak, ďalšou veľkou vecou je mining. Mining prešiel veľkou reformou, máme tu na úplne nové štýly, ako sa dá ťažiť. Samozrejme, stále môžete používať starý spôsob, prídete k asteroidu s mining laserom a striedate. That's it. A potom tu sú tri nové spôsoby. Máme tu teda nové nástroje. Prvou z nich je Abrasion Blaster. Abrasion Blaster sa používa na ťaženie povrchových ložísk, ktoré sa nachádzajú na asteroidoch. Ďalej tu máme Subsurface Displacement Missile, čo je vlastne raketa, ktorá vám umožní získať materiály aj spod povrchu asteroidu. Nebudem zachádzať do detailov, je ich tu na trošku viacej. A potom tu máme Seismic Charge Launcher. Pomocou tohto nástroja môžeme vystreliť na asteroid nálože, pomocou ktorých ho vieme otvoriť, vlastne na polovicu. Vo vnútri sa nachádzajú veľmi drahé materiály a mining je momentálne veľmi, veľmi dobrá činnosť, ako si zarobiť veľa peňazí. Ďalšou veľkou novinkou sú skvadrony. Sú to akési gildy, do ktorých sa môžu hráči pridať a môžu spolu komunikovať a hrať. Vytvorenie skvadronu stojí 10 miliónov kreditov, ale pridať sa môžete zadarmo. Skvadrony ešte nie sú úplne kompletné, pretože na začiatku ďalšieho roka má prísť update, ktorý má pridať aj ich veľké megashipy, ich fleet carriery, ktoré vlastne rozšíria celú ich funkcionalitu. A máme tu na dve nové lode. Prvou z nich je Crate Phantom, je to vlastne mladší súrodenec z našho Crate, ktorého sme dostali v minulom update. Má dva veľké a dva stranné hardpointy, 8 vnútorných slotov a veľký FSD range, samozrejme je to
Je to vlastne priama konkurencia pre ASP. A ešte som zabudol dodať, Crate Phantom stojí okolo 31 miliónov. Ďalej tu máme Mambu. Mamba stojí okolo 50 miliónov, má jeden huge, dva veľké a dva malé hardpointy, 5 vnútorných slotov a je to vlastne konkurencia Ferdalenca, čo znamená, že je veľmi rýchla. Potom tu máme kopec quality of life zmien a veľmi veľmi veľa fixov. Okolo 2000. Takže, ale nie, nebudem to celé čítať. Samozrejme, link je v popise na celé patch note, môžete si prečítať veci do detailov, ak chcete, alebo si pozrite videa od nejakých iných youtuberov, takisto linky v popise. No a ešte pár maličkých zmien. Boli pridaní lokalizovaní Kovasovia. Kovas je vlastne váš hlas vo vašej lodi. Máme tu na španielsky, ruský, brazilský, nemecký a francúzsky. Takisto bol pridaný chat pre celý systém, čiže môžete chatovať už nie iba s ľuďmi, s ktorými ste na stanici, alebo v reske, ale rovno so všetkými, ktorí sa nachádzajú v tom istom systéme. Čo je väčšinou stále nula. Okrem teda vás. Keďže vesmír je veľký. A úplne nakoniec, bolo zmenené cockpit UI, niektoré prvky na pravom a ľavom paneli boli trošku pozgrupované, všetko je teraz prehľadnejšie, nebojte sa, vyzerá to lepšie a aj sa to hraje lepšie. Bože môj, ak som na toto mohol zabudnúť. Bohužiaľ, takisto v tomto update skončil board flipping, pretože tu máme vlastný mission server, ktorý vám bude dávať misie, čiže keď sa budete prepínať medzi modami, žiadne nové misie, všetky misie sú teraz na serveri a nie u vás, takže bohužiaľ. A potom tu sú ešte nejaké Targoid conflict zóny, ale to nikoho nezaujíma, veď musíte hrať 40 hodín, aby ste len mohli nejakého toho Targoida zabiť, takže. Tak to by bol update 3.3, všetky patch noty sú v popise, takže keď chcete, choďte sa pozrieť. Takisto v popise aj link na môj Discord server, takže príďte, zahrajeme, čakáme len na vás. Ďakujem za sledovanie a vidíme sa v budúce, zatiaľ čau.